Dlho očakávaný Bardejovský jarmok je už v plnom prúde. Najväčší nápor predajcovia ešte len čakajú. My s kamerou sme vyrazili do ulic, kde nás vôňa dobrôt prilákala a bližšie sme sa pozreli na jarmočné špeciality. Pripravili sme to najlepšie pochutiny, aké sú na Bardejovskom trhu. Máme tu raždiči, bravčové, kuracie, máme tu kolena, prasiatko, máme tu výborné bravčové ovedzie klobásky, všetko slovenské. Prasiatko ináč musím podotknúť, plnené krkovičkou. Jedna veľká pecka. Celý Bardejov pozrieme okolie. Zvykneme chodiť na pečenú klobásku, takže my sme určite spokojní s výberom aj s ponukou. Veľmi sa nám tu páči, super, spokojní sme. Toto sú najlepšie langoše od Janka Vilčka zo Žikova. Nezabudnite ochutnať tiež jarmočnú klobásu, cigánsku pečienku alebo povestný burčiak, ktorý charakterizuje pravý jarmok. Ja ponúkam návštevníkom burčiak. To je môj výrobok, ja nevykupujem, to je moje. Zo Stredy nad Bodrogom, čiže z Tokajskej oblasti, ako je tam vypísané. A som tu už asi 25. krát. V rámci jarmočných kulinárskych špecialít sme nazreli aj na netradičné jedlá. Poprvýkrát k nám zavítali aj jarmočníci, ktorí ponúkajú špeciál langoš. Je špeciálny, lebo tam sa dáva slanina, vyzerá to ako pizza. A robíme to také mega, že proste je veľký, že sa z toho aj dvaja najete. Dávame tam kečup, tatárku, slaninu, sír, cibulku jarnú. V Banskej Bystrici špeciál langoš, dobrú chuť. Ďakujeme. Na jarmoku je aj 5 stánkov, ktoré ponúkajú podplameník. Robí sa to podľa maďarskej receptúry, takže nejaké cesto podobné chlebu sa natiera smotanovým základom. Väčšinou ochutené s cesnakom, idú na to cibula a ochucuje sa to buď so škvárkami, šunkou alebo s klobáskou. A peče sa to tuto v peci. Som všetkých srdečne pozývame. Ďalej na jarmoku nechýbajú sladké pochutiny, gofry, palacinky, cukrová vata, pukance či voňavý trdelník. Prišli akože pravý trdelník u vás spraviť, pekne na drevenom uhli, tradičné. My sme už chodívame už 30 rokov sem do Bardejova a pozývam na všetkých. Na ľudí čakajú však aj rôzne iné chutné jedlá. Mini donútky. Potom máme langoše, hodogy, mini donutke, to je nebičko puse. Sa to podáva s čokoládou, s malinou, s karamelom. Podľa chuti, ako kto chce. A ľudí, či bude moc, neviem. My sa tešíme na 50. ročník. Dúfam, že to bude niečo bombastickejšie, ako je to teraz.